No, čaute. Ahoj. Takže máme tu ďalšie videjko. Môžete sa nás pýtať do komentárov, že čo, akože za čo hrávame a tak a tak. Ale prosím vás, nech dostaneme prvých 10 subscriberov. Počúvate, A samozrejme- jednu takú vec. Napíšte nám do komentárov, fakt píšte komentáre, že čo máme natočiť. My nevieme už. Nevieme. Také herné videjka, ale to nie je až také. Matias je, lebo my sme vlastne bratia. No, A on je u babky. Takže nemôžeme byť spolu teraz. no. Vtedy budeme robiť tietovanie. Tam som vám dal sneak peek, keď ste si všimli. A keď dostaneme prvých 20 subscriberov, alebo 30, tak dáme face review. Áno, už som na jednom videjku som sneak peekoval kúsok mojej hlavy, takže musíte si pozrieť naše videa. Nemusíte, ale keby nás to zaujíma. Musíte si prekontrolovať každú jednu sekundu, aby ste poznali, ako ja vlastne vyžeráme. A Matiasa asi viete, ako vyžerá. Môžete to skupí, môžete napísať do komentárov, čo máme robiť. No a keď viete, tak ja mám ďalší účet, že Matipup41, aj toho si môžete pridať. Takže, Ale keby ste napríklad, že Robuxy, V-Bucksy, tak dneska nemôžem urobiť, ale keď budem mať aj ja, no počkaj, no to je jedno. Keby ste chceli Robuxy alebo V-Bucksy, tak musíte chodiť na naše streamy, ktoré musíme ešte vyriešiť, jak budú chodiť, kedy, o koľke a takto. Každý deň budeme streamovať, keď sa to už naučíme. A tam budeme rozdávať vždycky buď 40 a Matias bude dávať 40 Robuxov. Niekedy to rozdáme, niekedy nie. no. Takže môžete hociakú gift kartu a pošlem vám, keď ste zo Slovenska, samozrejme, lebo nebudeme dávať lietadlo do vašej krajiny, takže to samozrejme len zo Slovenska, kto je. Česká, keď dojdete sem. No a takto by som to urobil, že vy vlastne ja kúpim gift karty, 4 alebo 5 a 5 výhercovia a potkáme sa v Leviciach. V Leviciach, keď nie v Leviciach, je to trošku smola, ale poďme aj tak tam sa potkáme na námestí a ja vám to samozrejme Dneska, sám. keď chcete vidieť, takže mám dneska zápas futbalový, takže na Eška Podlužany prípravný zápas, takže môžete sa prísť pozrieť. Samozrejme, ako ja hrám a vidieť moju tvár, takže akože je to dobré na mňa. A takže možno vidíte aj moju tvár, keď rozdáme s Matiasom Bohnákom, alebo prídem v tom, alebo ja prídem proste tomto, vyzerám na hlavu. Ale už boli také stiky na moju hlavu. Aj na moju, takže musíte si pozrieť každú jednu sekundu. Takže ja by som to asi, neviem, čo by sme, škoda, nevieme robiť streamy. Prosím, napíšte stream, jak sa robia streamy, alebo si to prosím vyhľadajte, lebo potrebujeme streamy. Nechcete do Robuxy? Napíšte do komentáru, či áno, chceme Robuxy, alebo nie, nechceme Robuxy. Áno. Keď to bude na hlavnej stránke toho YouTube, budete dávať viac na komentárov, alebo si to prosím vás podporiť. Každé video, aj keď začínajú youtuberi ako my, tak môžete ich podporiť, lebo keď tým pádom ich budete hejtovať, znamená to, že žiarelíte na to, čo vy nemáte. No. A musí si nastaviť hlavu, nie hlavu, ale vieš toto, lebo už Tak dobre. A takto dám sneak peek.
Tak to dám sneak peek. Tak to vidíte, sneak peek. Trochu mám zababrané vlasy, keď vidíte. Ach, sakra. Dobre. Dal som to rýchlo preč. Musím si napraviť vlasy. Dal som sneak peek môjho tela okrem tváre. A boli tam aj sneak peeky. Pozerajte. Ty trd... Takže keď chcete Robuxy, neviem, kto mi nechce Robuxy, to nedá. No, Možno ten, kto nehrá. Aj keď ste moji friendi, každý jeden mesiac posielam Robuxy. a keď dávate subscribery, tak dostanete plus 400 Robuxov. Takže... A keď dáme, ten, kto dá presne 100 odberateľov, sa automaticky hlasuje do súťaže o dúhového raptora. Čo nie je zlý? Alebo kapiburu, ale tu si asi nechám, pretože v Crow Garden to je, dúhovú kapibaru v Crow Garden, tu si asi aj ja nechám. Takže určite píšte, a keď sa chcete do toho napojiť hneď, tak napíšte prvých 5 komentárov, vybereme, potom bude ešte 6. stovka a tam napíšte, že nie, to nechcem furt, že si nevšímajte, že milujem futbal. No ale dávajte len tak odberateľi, takže dúfam, že budete dávať tie odberateľi a nech dostaneme prvých 10 a potom dáme lepšie sneak peeky s hlavami, keď chcete vidieť. A možno pošleme aj Robuxy zadarmo, takže keď nás máte vo friendoch, tak možno máte aj Robuxy zadarmo. Takže, no tak čaute. Čauko.